Automatická prevodovka je skvelý spoločník, tak dodržte pár jednoduchých zásad, aby s vami vydržala čo najdlhšie. Dnes ti poviem pár tipov, ako predĺžiť život tvojej automatickej prevodovke, pretože opravy sú pekelne drahé. Automatická prevodovka bola skonštruovaná na to, aby ti uľahčila život. To znamená, zaradíš drive, D-čko a ideš, o viac sa nestaráš. Pri zaparkovaní zaradíš P-čko ako parking a je to vybavené. Chyba. Zaradiť P-čko je síce správne, ale potom nasleduje jednoduchá vec a to je ručná brzda. To auto nemá stáť na P-čku v polohe parking a visieť na jednom zúbku ako parkovacia poloha a celá váha auta je zachytená na tom jednom kolíčku. Takto to nefunguje. Zaradíš P-čko, zatiahneš ručnú brzdu. To je dosť kľúčové. Poďme ďalej. V prípade bežnej jazdy nikdy počas jazdy nevyraďujte z D-čka do neutrálu. Už som to párkrát videl, že niektorí vodiči v snahe, neviem či ušetriť palivo alebo získať rýchlosť dole z kopca, vyradia z driveu do N-ka a na konci z jazdu z kopca zaradia naspäť do D-čka. Prosím vás, toto nikdy nerobte, tá automatická prevodovka na to nie je konštruovaná a kým sa auto hýbe, máte mať stále zaradené D-čko. Ďalšou chybou je to, že pri parkovaní alebo zmene smeru jazdy na aute majú niektorí vodiči tendenciu preradiť skôr, než auto stojí. To znamená, dobrzďujem k parkovaciemu miestu a ešte počas veľmi pomalej jazdy vpred chytím prevodovú páku a snažím sa tam zaradiť R-ko. Opäť zle. To prevodové ústrojenstvo sa pohybuje smerom dopredu a vy sa mu v danom momente snažíte zaradiť R-ko ako protipohyb. Toto nerobte, to auto musí vždycky zastať úplne do nuly a následne prehodíte spiatočku. A to isté platí aj naopak. Ak cúvam z parkovacieho miesta, musím najprv zastaviť a potom zaradiť to D-čko. Nie ešte počas jazdy dozadu zaradiť D-čko. Určite nie. No a potom tu mám ešte jednu extra špecialitku, ktorú občas vidím, že si ju užívajú niektorí mladí, rýchli jazdci. A to je prudký rozbeh s automatickou prevodovkou. Stoja na križovatke, potrebujú rýchlo akcelerovať a spravia následovné. Ľavou nohou stúpia na brzdu, pravou nohou stúpia na plynový pedál, tým napnú celé ústrojenstvo a čakajú na zelenú, aby mali prudkú akceleráciu. V momente, keď odštartujú, pustia ľavú nohu z brzdy, auto vystrelí vpred. Áno, získate s tým vysokú akceleráciu, ale samozrejme pre tú prevodovku je to absolútne zlé. Takže pokiaľ niekto týmto štýlom aplikuje rozbehy na automatickej prevodovke, ktorá na to nie je určená, to sa bavíme o prevodovkách, ktoré majú zabudovaný launch control, a toto teda nemá hociaké bežné auto, tak to prosím vás vašej automatickej prevodovke nikdy nerobte. Je to nezmysel, zbytočne si ju poškodzujete. No a poslednou vecou, na ktorú by som rád upozornil, prosím vás, meňte olej v automatickej prevodovke pravidelne. Ja sa neraz stretávam s myšlienkou a názorom, že prevodový olej meniť netreba, ten je predsa doživotný. Hej, čo je to doživotný? Dokým tá prevodovka neumrie, tak v tom prípade s tým môžem súhlasiť. Takže za mňa pravidelná výmena oleja v automatickej prevodovke je absolútne kľúčová a predĺžite tým životnosť vašej prevodovky a v budúcnosti ušetríte veľmi drahé servisné opravy. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, kliknite na odber, prípadne zanechajte koment a my sa opäť vidíme pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli Darex.